progresívnom Slovensku špičkových odborníkov zjavne nemajú. Usudzujem tak aspoň podľa toho, čo prezentujú navonok na rôznych fórach a v ich materiáloch. Ale už začínam rozumieť aj rôznym pohlaviam v progresívnom Slovensku. A mám to potvrdené z 2 zdrojov získaných v ten istý deň. Ja mám zvieratka fakt rád. Aj oni sú súčasťou vesmírneho projektu s názvom Planéta Zem. A som jednoznačne proti ich týraniu. Ale som aj proti týraniu normálnych, zdravých ľudí. Zrazu sa tu spomína pani Jaurová, zrazu je tu sestra, mama, to sú vážne obvinenia, že keby matky nášho predsedu, ako sa hovorí po slovensky, môjho otca, koňa, brat. Hej, pán moderátor, akože sestra, mama, brata, koňa, pes, už neviem, kto nebol príbuzný k tejto našej strane. Zrazu sa tu spomína pani Jaurová, zrazu je tu sestra, mama, to sú vážne brata, obvinenia, koňa, že keby pes. matky nášho predsedu, ako sa hovorí po slovensky, môjho otca, koňa, brat. Hej, pán moderátor, akože sestra, mama, brata, koňa, pes, už neviem, kto nebol príbuzný k tejto našej strane.